Po roku 1990 sa majiteľom hračkárstva a papierníctva v Žarnovici pod Kaštieľom stala firma Cornell a syn, teda Cornell a Karol Repisky z Novej Bane. Pán Karol Repisky sa neskôr do nášho mesta aj prisťahoval a spolu s ním sa do Žarnovice dostala nová športová disciplína silový trojboj. Dnešný filmový záznam je z tréningu športového klubu Cornell Žarnovica, ktorý sa konal 1. júna 2009. Trénovalo sa v klubovej posilňovni na ulici Slobody v montovanej stavbe niekdajšej predajne potravín. V príspevku uvidíte Karola Repiského vo funkcii trénera. Venoval sa svojim úspešným zverencom Lubomírovi Grégerovi a Milanovi Gejdošovi. Títo dvaja sa chystali na najbližších podujatiach atakovať činky do úctyhodnej veľkosti 300 a viac kilogramov. Sport
športový klub Korneľ Žarnovica pod vedením Karola Repiského sa silovému trojboju venoval v rámci Slovenskej amatérskej federácie silového trojboja. Silový trojboj pozostáva z disciplín trep, tlak na lavičke a mŕtvý ťah. Samostatne sa súťaží v najpopulárnejšej disciplíne v tlaku na lavičke. Sezóna 2009 patrila v športovom klube Korneľ k tým najvydarenejším. Tituly majstrov Slovenska v tlaku na lavičke dosiahli Erik Bačinský, Peter Kobela, Milan Gejdoš a Ľubomír Pricl, v trojboji Viktor Ďurčo a Milan Gejdoš. Na majstrovstvách Európy vybojovali tituly v trojboji Ľubomír Gréger medzi juniormi do 110 kg s výkonom 710 kg a Milan Gejdoš medzi mužmi do 90 kg s výkonom 810 kg. Obaja svoje výsledky zopakovali aj na majstrovstvách sveta, pričom Gréger dosiahol svetové rekordy v drepe 320 kg, v tlaku na lavičke 250 kg a v trojboji 815 kg. Zaslúžene bol odmenený aj výročnou cenou mesta Žarnovica. Športový klub Korneľ s cťou reprezentoval naše mesto na športových kolbištiach do roku 2014. Kedy sa bydliskom Karola Repiského a sídlom športového klubu Korneľ stala Banská Bystrica. Hore.